Dělej, zašlo prše, utíkej! A my stále nejsme vykoupaní. Ale tady první trest. Prežili sme ďalšiu noc. Toto je 5. deň, kedy sme na našej ceste do Afriky Teslou a späť. Je to cesta dlouhá 8,5 tisíc kilometrů. S tím, že každý stát musíme opustit do 24 hodin. V každom štáte sa musíme okúpať, čo môže byť niekedy naozaj problém. A z každého státu musíme přivést suvenír, za který nesmíme zaplatit ani euro. A pokiaľ nesplníme niektorý z našich táskov, tak nás čaká jeden z našich trestov. Ale ešte predtým, ako pôjdeme k samotnému videu, na našich Instagramu prebiažuješ o tento iPhone 16, tak sa tam bež zapojiť. Zároveň na našem webu probíhá výzva, kde sčítáme všechny naše sledující na socials a když přesáhneme 10 000, tak se nám aktivuje trest. Takže nás začni sledovat a zkomplikuj nám cestu. Ako ste si všimli, plavky máme ešte stále na sebe a to znamená jedinú vec. Ešte stále sme sa neokúpali. Ale na opustenie krajiny nám ostáva menej ako 3,5 hodiny. Cesta trvá hodinu a potřebujeme nabít Teslu a okoupat se. Toto bude riadna jazda. Jsme se probudili, za náma byly takový 2 rybníky, tak jsme se k ním šli podívat. Je to nekoupatelný, takže musíme dál, musíme hledat dál. Aktuálne sme hodinu od hraníc s Francúzskom, máme ešte 2 hodiny a 1 minútu. S tým ale, ako stále môžete vidieť, máme plavky na sebe, to znamená, že stále sme sa ešte neokúpali. Musíme niečo vymyslieť, keďže sa chceme tomu trestu naozaj vyhnúť. Přátelé, našli sme vodu. To, akú vodu sme našli, je to kanál, ktorý spája priemyselné regióny v Belgicku a je to formou hydraulického výťahu. To znamená, že tento kanál je postavený formou mostu. Poďme asi na to, máme tu krásne schody postavené. Francúzsko! Priatelia, stihli sme to. Máme posledných 30 minút na to, aby sme opustili Belgicko a sme minútu od hranice. Priatelia, ale samozrejme zabudli sme na jednu veľmi dôležitú vec a to je stopujem stopky, restartujem stopky, púšťam stopky a začína najkľúčovejších 24 hodín celého tripu. Celou Francii od zhora až úplne dolu za 24 hodín. Tak poďme na to proste. Jsme v Francii už hodinu, do Paříže to máme další 4 hodiny a i tak potřebujeme stihnout se tam vykoupat, vyměnit item a ochutnat nějakou místní specialitu. Francie je země, kam jsem se nejvíc těšil, ale bude tu největší tlak na čas, protože potřebujeme celou přejet za 24 hodin a můžou nám to dost komplikovat kolony v Paříži, které jsou neskutečné. Zajímavý fakt, ktorý sme zistili v Francúzsku je ten, že sa tam platí mýto. To je dosť smutné, ale my to mýto neplatíme francúzskému štátu ako na Slovensku za diaľnice, ale všetky s mýtom spoplatené diaľnice vlastne súkromníci. If you should come across a viper in the night, that's when you get the hit that makes you feel alright. You'll be high in trouble. Asi najšialenejšie mesto, v ktorom sme kedy boli. Máme za sebou prvý malý ťukanec, snáď sme v pohode, ale priateľ Champs-Élysées je najviac crazy miesto, na ktorom som kedy bol. To je, ja si neviem predstaviť slovenských vodičov tam, to je masaker. Pumpuje mi srdce, že dielo. Úplne som fakt nikdy nič také nezažil, to je masaker. Přátelé, jsme v Paříži. Toto bol asi najtvrdší príchod do Parížu, aký sme mohli zažiť. Toto bolo dielo. Dostali sme proste trošku crosscheck pravej strany na Champs-Élysées. On do nás reálne vošiel. Parkujeme v jednom z najlepších hotelov tu na, v podstate v Mercure, v hoteli priamo v centre a úplne zadarmo. A ideme ako hoteloví hostia trošku tam preskúmať. Tak, trošku vyhastlit, prostě mrknu, jak to tady místní mají. Tak poďme na to a vy poďte s nami asi na to. Jdem. Aktuálne sme v Paríži 4 hodiny a 46 minút. To znamená, že máme 19 hodín aj nejaké drobné na opustenie celého Francúzska. Naša geografia asi sa nestretla s pochopením celého sveta. Čiže do Clermontu máme 4 hodiny a z Clermontu na hranicu 6 hodín. To znamená, že 10 hodín máme na to, aby sme stihli sopky a opustili Francúzsko a ešte sa vyspali. A prozkoumali Paříž. Dobre. Máme opäť prichádzame s variantou ako v Bruseli, dve riešenia. Strana 1, preskúmame Paríž, užijeme si Paríž ako hlavné mesto Francúzska na maximum. Poľutujeme tie sopky, ktoré aj tak by sme videli až ráno. To ráno sa nedokážeme za 6 hodín dopraviť za hranicu Andory. Uvidíme, jak to dopadne, kde skončíme. Teď jdeme prozkoumat Paříž s tím. A musíme splniť 3 tasky. Okúpať sa, vymeniť item a ochutnať miestne jedlo. A vrátiť sa zpátky k autu úplne bez mapy. Ideme na to. Ideme trošku preskúmať tu na miestne, lokálne reštaurácie a muzeum. For Slovákov, we are from Slovakia and we are traveling by
Tesla from Slovakia to Morocco. For the bar to see drink cocktails and you can make the beautiful photo and video for you. Tebe jebe. Kámo, to kam jsme se dostali. Priatelia, a to sme sa dostali do jednej z najdrahších rooftopových barov v celom Paríži. Len vďaka tomu sme im povedali, že naprednáme. Čiže môžeme Slovenskou televizi. Slovenskou televizi sme to trošku ako to Jsem se nedá dostat, jenom s rezervací dopředu. ktorá trvá nejaký týždeň dopredu, čiže je to masakrálne niečo. Chceš si založiť firmu, živnosť alebo hľadať vhodné virtuálne sídlo? S týmto všetkým nám pomáhali chalani z firmy Vaše sídlo. A navyše sme pre vás dohodli zľavový kód TRIP10, ktorý keď zadáš pri objednávke, získáš 10% zľavu. Pokud řešíš jednu z těchto věcí, v popise najdeš web, kde můžeš kontaktovat kluky a oni ti úplně se vším pomůžou. Přátelé, domyslí nám to. Pojďme na to, to jako v Praze jsme dělali, víc co? OK, vůně je taková ovocná. Mě to nepotává. Hudík. Zkus moje. Je lepší, ale i tak to není pivo. Jak kdyby koronu, kámo, s nějakou příchutí si znal. Mamaj, toto je úplně neobyčajné. To je Grebo vybíral toto, kámo. KPZ. So, I will open it for you. You can choose something from this. Amazing. Go through it. Go through it. Freely go through it. Oh my god, it's amazing alcohol. Of course I will the alcohol because I'm Ukrainian. Thank you so much. Thank you. Takže priatelia, Situace. Jsem na záchod zase znova, ale potřebujeme si udělat jednu geniální fotku, jednu fakt výjimečnou fotku. na jednom veľmi špeciálnom mieste. Ešte neviem, kde sa nachádza, ale pre znalcov histórie myslím, že je to veľmi známa fotka, lebo keď jeden pán dobil toto mesto, tak sa tam odfotil. Ale sme 6 hodín v Paríži a máme ešte 10 hodín iba ku hraniciam Paríža. a 19 hodín na opustenie tohto mesta. Priatelia, tak už sme zistili, kde sa nachádza to naše miesto a smerujeme tam. Místo máme, ale stále je třeba se vykoupat. Nevíme kde, ale někde to musí padnout. Musím povedať, že zatiaľ ma naozaj oveľa viac bavili tie menšie mesta ako tie najväčšie turistické, lebo to je naozaj proste úplný chaos, nič viac, nič menej. Takže jsme tu, zde vidíme fotku. Nie je to asi že úplne, že 100%, ale bola tam veľká snaha a ja prinášam ďalší side quest pre nás a to je nájsť Louvre. To je jedna věc, ale stále nejsme vykoupaní. A kvôli tomu stále máme na sebe plavecké šortky. Sme aktuálne 7 hodín vo Francúzsku, to znamená, že máme 14 hodín na opustenie krajiny a 10 hodín na hranici, čas sa nám extrémne kráti, tak asi uvidíme, že ako. Dělej, zašlo prše, utitel! Bacha, klouže to strašně. Strašně se rozpršelo, úplně že šíleně a my stále nejsme vykoupaní. Ja neviem, ráta to kúpanie alebo ešte nie? Tým, že sme sa nedostali ku Louvru kvôli počasu, ktoré je aktuálne vonku, tak sme sa rozhodli, že oslovíme niekoho z okolo idúcich a ten nám vylosuje jeden z trestov a ten musíme splniť. Čiže sme sa rozhodli si ešte celú cestu skomplikovať. Musíme si nájsť niekoho v celom tomto Paríži, ktorý by nám proste pomohol a vybral nejakú výzvu. Pick one, just anything. Don't show us. Ale tady první trest celé série. Je to vidět? Aha. Je to zlý? Ne, kámo. Ale vieš, čo je geniálna vec? No. Že my využijeme ďalší item z našej KPZ-ky, keďže my sme od Jirku dostali sačky do koša. Gilberto, kámo. Keď stiať zreby, niekomu to asi nevyšlo úplne. Myslím, že sme to asi zvládli. Niečo sme naozaj veľmi dlho, som z toho prekvapený, niečo sme vôbec dlho, nebolo to až také náročné splniť. Čo je smutné, naozaj je to smutné, lebo je tu obrovská miera odpadu. Toto je vizitka možno 5 minút prechádzky po Paríži. Tam, kam to padne. Jsme poděkovali českým sponzorům, vďaka kterým tato cesta se mohla zrealizovat. Asi bych začal Artstonem. Děkujeme moc za sponsoring téhle celé série. Zabývají se dekorativníma panelama, takže si designujete svůj barák, interiér nebo i exteriér, tak určitě doporučuji mrknout na jejich web, najdete ho v popisku a věřím, že dokážete dost oživit své prostředí, v kterém se pohybujete. Ďalej by sme chceli poďakovať chalanom zo Selexu. Venujú sa reselu stupeniek, to znamená nakúpiš stupenky, teda za drahšie, keďže je poptávka stále obrovská. Jestli tě baví tady ten online svět, online podnikání, tak myslím, že by to mohlo zajímat i tebe, tak mrkni na jejich web. Dál bychom chtěli poděkovat
chatě Pěniny, kde jsme vlastně spali před minulou noc. Bylo to super. Mě jste otevřeli zase pohled na východní Slovensko prostě, takže děkujeme moc. Za mňa chata Pěniny je naozaj taký safe place, kde to mám naozaj rád, je to tam skvelé. A pokiaľ aj vy by ste si chceli vyskúšať takýto zážitok na východe Slovenska, tak v popise pod týmto videom bude odkaz na ich web a všetky možné aktivity, ktoré sa tam dajú robiť. Takže ďakujeme ešte raz. Ďalej by sme chceli poďakovať Duškovej vile, ktorí nám spríjemnili náš pobyt v Česku. Aj keď sme tam prišli trošku neskôr, tak naozaj sme s tou žili naplno. Sú to prekrásne priestory. Pre mňa sú južné Čechy naozaj neprebadaným miestom. V Jižních Čechách se dá dělat spoustu aktivit a Dušková vila je přesně ve středu, takže to budete mít ke všemu blízko. Takže opäť v popise odkaz na book a pošli na fotky, keď to tam vyskúšaš. Ďalej by sme chceli poďakovať vašemu sídlu, keďže my sme na cestách, tak oni sa nám starajú o všetku poštu. Dneska mi prišiel mail, že nám vyzdvihli poštu, takže všetko máme zabezpečené a všetko je úplne v poriadku a starajú sa o nás. Takže zase odkaz dole pod videem. No a poslední, Věrná Rec, to jsme my, to je naše vlastně marketingová agentura a díky tomu můžeme dělat právě takovýto obsah a takovýhle věci. So skvelými ľuďmi, ktorí sú v našom týme a nám s tým extrémne pomáhajú, takže ďakujeme ešte raz.